Čaute, takže ideme dnes natáčať Marvel of Champions. Ukážeme si prvý quest, no ani nie tak prvý, lebo som trošku ďalej. Tu mám svojich hrdinov. Poďme na to. No. Na boku máme znázorne, napríklad tento je slabší. Že dáme si Rina. Poď Rino. Ukážeme si trošku. Je to skôr taká akčná bojová hra. Potom to dáme si 1-2 kola, ukážeme si online. Prečo mu neberem život? A berem. Si nevšimol, lebo tam je ikonku nahrávania. Ó, dal super útok. Tome. Au. Ináč je to o tom, že musíte prežiť. Máme super útok. Je dosť dobre využívať obranu, lebo keď vám dá špeciálny útok. Podržaním. Takto prvý útok. Nemáme veľa života. Podržaním zaútočíme takým super útokom, čo rozrazíme jeho obranu. Aj keď má obranu, beriete mu nejaké healthy. Ale iba veľmi málo. Victory. Dáme si teraz Colossusa. Pome. Oh. Obrana. Oh, dal nám špeciál. No, špeciál nie. Toto je skôr špeciál. Tmavne obrazovka. Podržaním. Ukážeme si aj Colossusov. Špeciálny útok. Hneď ho dobijeme na úplne, musí to byť červené. No už to je. Ešte mu dáme zokladané. No. Colossus má zaujímavý útok, aha. Poď, buchni si do mňa. Takže ja si buchnem do hovna. Jak pán. Ja. Bitch! Takže teraz si ukážeme multiplayer. Súboj versus dáme si toto. Nie, nemôžeme ísť 3 vs 3. Všetko mám zablokované. Sa vám odomkne, čo ja viem, keď bude už iba 2 dní. Vidíte, tu nahore je 3 hodiny. A tu je 3 hodiny. Dáme continue. Vyberieme si Colossusa. Nie, Colossusa ste už videli. Dáme si Wolverina. Wolverine. Poď. Vymlátím z teba dušu, ty zmrde. Tento vyzerá inakšie ako normálny. Taký čudný.
Colossus. Či? Presne tak vyzerá. Bá, to je Colossus, to sú jeho útoky. A prečo vyzerá takto? Tak, rozjebem s tebou stenu, ty hajzel. Jak pán Baroraj. Ja, bitch. No, takže dáme si ešte jeden multiplayer. Koho si dáme? Dáme si Hulka. Hulk versus Wolverine 207, 174. Fajne, slabý je. Je to dosť dobrá hra. Celkom ma to baví. Našli dole špeciály, ktoré vidíte, že sa to nabíja, keď do ňa mlátim. To máte podľa počtu hviezdičiek, sa mi zdá, alebo podľa levelu. Level to musíte si zbierať také niečo ako kryštály. A si ich vylepšovať, furt sa im zväčšuje HP a tak. Boom. Bác. Hulk! Hulk! Yo, bitch. Teraz by som sa mohol pozrieť, či to je iba kozmetik. Čo tu máme, čo tu máme? Inventár, že by? To je upgradeovanie, to nič. Champion Alliance, to je tu nové. Čo je tu na Premium Hero? OK. Z 29.30 Open. Join. Zaujímavé. Tak neviem, čo to robí. Aha, to si môžem vybrať, koho chcem. Či? Iba ju mám. Get Crystal. Ale nie. Alliance Crystal. Ja také nemám. Také chcem. Nevadí, otvoríme si aspoň toto. To sú kryštály, ktoré otvárate a za ne dostávate veci. To sa začne krútiť a musíte ťuknúť, niekde vám to zostane. No peňažky. 100. Ďalší kryštál. Čo dostaneme zaujímavé? Tak po hube. No. Za tieto čipsy si môžeme kupovať tých hrdinov. Tu na asi... Tu na? Áno. Tohto si môžeme kúpiť Punishera. Alebo ostatné veci, ktoré sú tam. Je 3-4 hviezdičkový a takéto. ISOčka, za tie si vylepšujeme. Ešte si ukážeme tento. To je kryštál, ktorý... V tomto kryštáli sa nachádzajú iba také veci ako heal a takéto blbosti. Peniaze. No, ešte máme posledné, tam si vybráme hrdinu. Dostaneme hociakého hrdinu. Fúha. Teraz správne ťuknúť. Mimochodom, keď dostaneme takého hrdinu, ktorého už máme,
tak ako s takým istým levelom, tak nám to rozdelí na také menšie. No presne takto, že už tohto mám. To je taká priesvitná. A dostanem za ňu ISO a ešte asi peniaze. No. Ešte aj také. Super. Ukážeme si vylepšenie hrdinov. Tu máme Champions. To je čo toto? Máme quest. Počkať, najprv ukážeme upgrade. Zeleného tunujeme s takými zelenými a tieto čierne sú pre všetkých. Dáme mu... Nebude mať nový rank, takže skúsime Punisher. By si mohol dostať nový level. Presne. Level up. Čo sme tu mali na ňom? Takú misiu. Go. No to je pokračovanie vlastne questu. No. Asi tak. Si necháme asi. Ona je silnejšia. Poďme na to. No to dáme posledný súboj a potom to asi ukončíme, aby sme sa vmestili do YouTube. No, nebúchaj ma, ty hajzel. Ukážeme si aj s ňou špeciálny útok. Dal mi špeciál. To nevadí, ty zmrt. To vrátim. No ty, prdlaj. No, boha ti jebem. Máš po piči. Špeciál. Asi pošiel. Kto ti jebe mamu? Gamora ti jebe mamu. Jau. No toto by bolo asi na dlhšie, pokiaľ sa dostaneme k bossovi, ktorý je Wolverine. Keď budete chcieť pokračovanie, stačí povedať. Keď sa vám video páčilo, like, zdieľanie, odber, všetko ma poteší. Najlepšie by bol nejaký koment, či sa vám to páči alebo nie. Takže ďakujem za to, že ste si to pozreli a dovidenia. Čau, čau.